like this. Že... Že to som... Za to, čo si vyviedla, by si si zaslúžila byť v pekle. Ale pokoj. Ja nedovolím, aby si ma do toho pekla stiahla zo sebou. Čo? Zase si sa nažrala nejakého sevinstva a havarovala si. Radšej si sa mohla rovno zabiť, čo? To by ťa viacej potešilo. Vieš čo, asi áno. Ale ty ani to nevieš urobiť poriadne. Za to si zrámovala nejakú starenu a poriadne tam leží. Žije? To je tvoje jediné šťastie. Keď prídu policajti, povieš im presne to, čo ja teraz poviem tebe. Mal si byť doma, je to všetko tvoja vina. Nie, nie, je to tvoja vina, moja zlatá. Mala si u mňa prvé aj posledné, ale tebe nikdy nie je dosť. Nie, nechcem prvé, posledné, chcem teba, Noro. Ja si stratila, keď si začala žrať lieky. Lieky som začala žrať, keď som ťa stratila. Jej, toto nebudeme točiť dookola, takže... Si schopná zapamätať si, čo od teba chcem? Čo chceš? Takže, budeš hovoriť toto. Mimoriadne ťa bolela hlava. Robila si to, čo sa odporúča pri podozrení na porážku. Čo? Chcela si zdvihnúť obidve ruky, ale zdvihla si len jednu. Usmievala sa do zrkadla, ovísal ti jeden kútik. Vo veľkej panike a veľkej bolesti si si vzala lieky, bolesť neutíchala, sadla si si za volant, šla si do nemocnice, po ceste sa ti zahmlelo pred očami a ostatné si nepamätáš. Počkaj, ja som... Dostala som za volantom porážku? Nie, Zlatko. Bola si sfetovaná ako doga. Havarovala si a operovali ti epidurálny hematóm. Ale predpokladám, že nechceš ísť sedieť do basy za ťažké ublíženie na zdraví, takže vieme, čo budeme hovoriť aj ty, aj moji ľudia? Ja tu máš svojich ľudí. Samozrejme. Takže vieme, čo budeme hovoriť.